Ale si malý, daj ty, aby si lepšie videl. Či vidíš dobre? Už stop zavadza. My tam ideme. Kto? Kapier píska. No, pane. Policajti došli. Čau. Policajti prišli. Ale chod sa rozbehať. Civile sú ale. Ja? Brada! Áno, Žila, áno! Dovolí! Vamos, posuvaj, sam, sam! Sude! Výborná! Ješi, ješi, ješi! Odlak! Dobre, tady! Čo je to teda? Za tebou, za tebou! Áno, Mišo! Pekne, Paťo, ešte! Áno, Paťo, áno! Ľudí! Čudne, Pato, čudne ešte! Áno! Áno, Hoši! Super robota! Vystrel! Dobrá, dobrá! Ten pítko, tak, skvelá píďo! Dobre, áno! Áno, Miško! Vystup! Ak je bližšie, kráčom. Môžeš, Marek, môžeš! Teraz sú, Miško, sú boj! Áno, Miško! Za tebou, za tebou! Miško, skvelé! No, Matuško, Matuš, bež, choď! Áno, hej! Není obsah, není! Go! Ja! Áno, hej, hej, hej! Sa to od neho, super! Áno, áno! Mišo, výborné! Zaujímavé, výborné! Keď toto nebol faul pri čiare, zlejší gole. 35. minúte. Dala prvý gol v zápase, hráč číslo 7. Poďme na gol, poď! Dávaj, Deno! Poďme, kľúčo je! Dobre! Poď, Matúš, poď, dobre, dobre! Stanko, dám sa! Stanko, Stanko, Stanko! 16. Stanko, daj tam! Marko, Marko! Ježišmária! Sebe iba! Dobre, nemaj stávalo, dobre! Santuš! Vyraj, áno! Dobrá, dobrá, buď! Ja nemám, on domáci. Kuzo! Vyskúšaj ho! Jedna na jedna! Spravo, Stanko, spravo ho! Oho! Ešte, Paťo, ešte pokračuj! Videl sem! Môžeš pa... Áno, Paťo, podaj do Vojany! Ježiš! Saki! Poď! Sam! Sam, Anduš! Hej! Okej, Juro, šíka! Dobre,
Daj ho tam, Matúš! Konečne! Marko, kurva! Kopajda! Kopajda! Sabi! Áno, Sabi! Miško, výborne! Tam to bolo, v tom súboji, to je ono! Kubo, musíte vysunúť hore! Kto tu je ten chlapec, ja s ním bavím? On hrával za Častovce. Teda za čuda, akože za 19. Opačný! Daj tam! Ali, rieš svojich hráčov, prosím ťa. Pozor, Miško, Mato, hrbal, Mato! Pozor, Miško, Miško, zadu! Zadu, Miško! Dobre, Žila! Dobre, Žila! On stál tým chlán, on sa nemá druhú. K sebe! Jeden! Chlán, jeden, vystúpte! Otám! Jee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 e
Môžeš, Gugič, môžeš! Pomôž tam! Robi to, robi, robi! Kokos! Na číslo 99, Lukáš Vavruš. Jo! Marek, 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 Marek